Vyšetrovatelia, ktorí pôsobili v rokoch 20 až 23, hrubým spôsobom porušovali zákon. Vymýšľali si zápisnice o výsluchu svedkov. Dávali ich podpísať udavačom, kajúcnikom, ktorí tieto zápisnice ani nečítali. A za to im dávali obrovské výhody, ktoré ešte viac motivovali týchto udavačov a kajúcnikov, aby rozprávali ďalšie a ďalšie veci. Povedzte mi, čo ešte viacej chcete počuť. A títo ľudia, ako povedal presne Robert Kaliňák, sú dnes hrdinovia, títo zločinci sú hrdinovia a opozícia by ich najradšej vrátila naspäť, pretože si jednoducho uvedomujú, že iný súboj, ako je zneužívanie trestného práva na politické ciele, s nami nevedia zvládať. Máme tu dnes niekoľko obvinených, dokonca obžalovaných vyšetrovateľov NAKY, ktorí tvrdia, že všetko vždy bolo perfektne a v poriadku. Že ak robili nejaké výsluchy, všetko bolo v súlade so zákonom, boli tam prítomní tí, ktorí tam mali byť prítomní, zápisnice boli podpísané tými, ktorí tam mali byť. Jednoducho bránia sa, že všetko, čo robili v minulosti, bolo v súlade s trestným poriadkom. My však máme, dámy a páni, k dispozícii výpoveď jedného z najznámejších slovenských kajúcnikov, udavačov. Hovorím teraz o pánovi Slobodníkovi, ktorý bol pripravený hovoriť o čomkoľvek, len aby sa vyhol trestnému stíhaniu vo vlastných veciach. Čo tento človek povedal teraz v januári v roku 2026? Bol vypočúvaný a teraz, keby ste mali stoličky, by ste si mali sadnúť. Tento udavač a kajúcnik hovorí nasledujúce veci. V roku 2021 v máji mu bolo predložených niekoľko zápisníc o výsluchu svedka, ktoré nečítal, ktoré neabsolvoval a ktoré podpísal. A tieto zápisnice boli použité potom v trestných stíhaniach, predovšetkým proti predstaviteľom politickej opozície. Rovnako tento istý pán Slobodník hovorí, že v konkrétnom dátume 1. júna v roku 2021 mal byť na NAKE, ale absolútne si nepamätá a nevie, že by robil nejaký výsluch, ktorý sa dotýkal závažnej trestnej činnosti. Dámy a páni, v komunikácii medzi vyšetrovateľkou NAKA, pani Farkašovou a ďalšími vyšetrovateľmi NAKA sa však objavila zápisnica o výsluhu svedka pána Slobodníka. Ale Slobodník hovorí, že nikdy nič takéto nevypovedal, na žiadnom výsluchu nikdy nebol. Takto skončil vo výkone väzby Marek Para. Presne na základe výpovede pána Slobodníka, ktorý si všetko povymýšľal a potom generálna prokuratúra, keď rušila rozhodnutie o obvinení, konštatovala, že Slobodník vo veci klamal. Ak sme prijali rozhodnutie, pokiaľ ide o novelizáciu trestného poriadku v decembri minulého roku, tak sme to urobili preto, aby sme s týmito gaunermi, udavačmi a kajúcnikmi urobili poriadok. Predsa nie je možné, že udavač kajúcnik podpíše bez toho, aby si prečítal zápisnicu o výsluchu svedka, takúto zápisnicu a vôbec sa nestaral, čo v tej zápisnici je napísané. Nie je možné, aby udavač kajúcnik povedal, že bol na NAKE, ale si nepamätal, že by mal nejakú výpoveď a pritom v komunikácii medzi vyšetrovateľmi NAKA sa objavuje zápisnica o jeho výsluchu a on potom povie, že to v živote nepovedal, nič takéto nebolo a nič takéto neurobil. To, čo sa dialo v rokoch 2021, 2022 a 2023, to boli šialenstva. To bolo niečo, čo s právnym štátom nemá absolútne nič spoločné. Ak sa ma niekto spýta, či novelizácia trestného zákona a trestného poriadku v decembri v roku 2025 bola v poriadku, odpovedám áno. Robili sme poriadok s gaunermi a udavačmi, ktorí boli schopní v minulosti povedať čokoľvek. Obviniť kohokoľvek z čohokoľvek, pretože vedeli, že sa toto dostanú obrovské výhody. Samozrejme, že budeme tlačiť na medzinárodné orgány, teraz riešime spoločne s Európskou komisiou správu o právnom štáte na Slovensku, tak budeme žiadať, aby sa tieto informácie dostali do tejto správy
aby si mali možnosť všetci, ktorí sledujú na Slovensku vývoj právneho štátu, si prečítať, čo dokázali títo zločinci v rokoch 20 až 23 napáchať. Toto sa možno dialo v gestape v roku 39 až 45 na Slovensku. Ale my sme v Európskej únii a sme v NATO. Normálni gestapáci, fašisti to robili. A vy samozrejme niekedy máte tendenciu týchto gestapákov a fašistov naďalej podporovať. Mám taký pocit, Robo, že treba tie kožené kabáty znovu vytiahnuť. A zavesiť ich na stenu a povedať, priatelia, toto sa dialo v rokoch 20 až 23. Nech sa páči, skúste to spochybniť. Skúste niekto z vás, kto obhajuje Čurilovcov, Lipšica a ďalších. Skúste toto spochybniť. Nemáte absolútne žiadnu šancu.